Priatelia, v týchto krátkych, ale informačne bohatých videách vám predstavujeme niektoré z mnohých výskumov Smart aktivátora Totálny detox, ktoré pre spoločnosť Dana L. vykonali lekári pomocou temnopohľadového mikroskopu. Táto metóda hemoskánovania kvapky krvi umožňuje v dynamike pozorovať proces zbavovania sa pacienta parazitov, húb, baktérií a iných škodlivých látok v priebehu krátkeho času pri používaní totálneho detoxu. Naozaj, už za niekoľko hodín výskumu vidíme pôsobivý výsledok očistenia krvi od všetkého zbytočného a choroboplodného. Pre porovnanie treba povedať, že očistenie krvi inými metódami či prípravkami si vyžaduje veľa času, prostriedkov a často prináša aj vedľajšie účinky, nehovoriac o kvalite samotného čistenia. Náš prípravok Totálny detox zabezpečuje skutočne totálne odstránenie toxických látok z krvi. Týmto pacient získava na kvalite, čase, prostriedkoch. Dostatočné argumenty na používanie totálneho detoxu však áno? Dobrý deň, milí priatelia. Som lekár, terapeut a rodinný lekár z Kryník Violeta Vitalievna. Dnes budeme skúmať vodu. Jedy sa náha smart vodu. Totálny detox od spoločnosti Dana. So spoločnosťou Dana spolupracujem už viac ako 6 rokov. Teraz budeme mať možnosť pozorovať účinok vody Totálny detox na krv človeka. Pomôže nám pritom metóda hemoskópia, teda odber živej kvapky krvi. Najskôr sa pozrieme na krv pred použitím vody, potom o niekoľko minút po vypití a napokon o hodinu neskôr na oneskorený výsledok totálneho detoxu. Pozeráme sa na krv ženy, 58 rokov, volá sa Elena. Toto sú červené krvinky, erytrocity. Normálne by mali v plazme plávať oddelene. Keď je krv mierne zásaditá, erytrocity majú negatívny náboj a odpudzujú sa navzájom. Pri posune smerom k prekysleniu sa časť membrány nabije kladne a bunky sa začnú priťahovať. Vidíme tzv. Mincové stĺpiky, zhlukovanie erytrocitov. Kyslík sa prenáša len po okraji. Vzniká nedostatok kyslíka, hypoxia. V tomto zornom poli sa nachádza leukocit. Mal by byť asi 1,5 až 2-krát väčší ako erytrocit, mal by byť aktívny a pohyblivý. Tu je však zmenšený a neaktívny. V zornom poli vidíme aj kryštaloidy cukru. To poukazuje na záťaž pre pankreas a jeho enzymatickú časť. Teraz sa pozeráme na druhý odber krvi. 30 minút po vypití vody, totálny detox. Obraz krvi sa zmenil. Došlo k uvoľneniu toxínov. Krv sa stala hustejšou. Zmenil sa náboj membrán erytrocitov. Zlepili sa, čo naznačuje intoxikáciu na bunkovej úrovni. Po vypití 90 ml vody, totálny detox sa pozoruje uvoľnenie candida, húbovej infekcie. Krv po hodine po vypití vody, totálny detox. Vidíme, ako sa krv čistí. Erytrocity obnovili svoj náboj a opäť sa od seba oddeľujú. Leukocit sa zväčšil približne 2 až 3 krát v porovnaní s erytrocitom. Aktivovala sa imunitná bunka. Názorný výsledok. Všimnite si, v akom stave bola krv Eleny v roku 2021 pred použitím produktov spoločnosti Dana. Takto vidíme,
že už po 1 hodine po vypití vody sa krv pacienta zlepšila vo všetkých ukazovateľoch, očistila sa od toxínov a posilnila imunitu. Je to výborný výsledok, ktorý sa ešte viac zlepší a upevní pri pravidelnom užívaní totálneho detoxu podľa odporúčanej schémy.